Ahoj a zdravím pri už treťom videu na tému Triban Gravel 120, teda dostupného gravelu z Decathlonu, ktorý nám samozrejme trošku podražel, ale stále je to veľmi dobrá kúpa. Momentálne sa predáva myslím za 20 000 korún. Ja som ho kúpoval asi o 3 500 korún lacnejšie 2 roky dozadu. Práve som dosiahol 6000 kilometrov. Takže rád by som sa podelil o nejaké skúsenosti a možno aj tipy na nejaké zmeny, ktoré užívateľsky určite pomôžu. Prvou vecou sú pneumatiky, ako vidíte. Pneumatiky som menil pri 2000 km, to znamená, že momentálne mám na českých Tufo Tandero 36 najazdených 4000 km bez defektu. Bez jediného problému, mlieko dolievam raz za približne 3/4 roka. Pravidelne dofúkujem raz za 10 dní, tak nejak od oka, vždycky na pohodu, proste ako to príde, nebojujem s tlakom. Jazdím hlavne v podstate lesy, jazdím, dá sa povedať, všetko, po čom sa jazdiť dá, niekedy aj nedá, ako vidieť. Je to taká moja bežná cesta. Je tu kľud, je tu pokoj, takže to mám rád. Najväčšia zmena v podstate za posledných tých 4000 km od zmeny plášťov bola výmena prevodníku. A dôvody sú jednoduché. Celkom veľa mi padala reťaz. Nepomáhalo v podstate ani ju meniť relatívne často, čo je asi raz za 1500 km, tak som sa rozhodol nakúpiť z AliExpressu Provil Claw 38 zubový, vrátane ložiska. Ako vidieť, je to celkom pekná na pohľad vec, je to určite krajšie ako ten originál Van Riesel a cenovo to vychádza v podstate v Decathlone ten jednoprevodník ich 750 a ložisko vychádza asi nejakých 350 korún, takže je to vlastne šulnú, je to isté. Ale jeden obrovský benefit toho je, že tu je šrobovateľný prevodník, to znamená momentálne je tam 38. Teraz som pri jazdení v Jeseníkoch, dá sa povedať, zistil, čo je moje dno, čo sú moje limity v kopcoch a zistil som, že dokúpim si asi za 300 korún vymeniteľný prevodník s 32 zubmi. Ten sa mi veľmi bude hodiť na bikepacking a prípadne na nejaké veľké plánované cesty do hôr. Tam si v podstate poviem, že doma to prehodím, sú to 4 šroby, je to otázka asi 5 minút a v tých kopcoch to enormne pomôže. Je to taký ten bežný setup horských bicyklov, v podstate 32 vpredu a vzadu je 11,42. Tam už bohužiaľ viacej s tou XLE prehadovačkou nedostanem. Takže spokojnosť, jediná vec, na ktorú si treba dať pozor, je v podstate reťazová linka. Tam by som doporučil, teraz sa tomu hovorí moderne, lifehack, neriešiť vôbec nejaké pravítka. V originále si pozriete, kde máte túto pozíciu tohto chrániča, strčíte si tam meter, zostane vám tam 7 mm a podľa toho v podstate potom nastavíte tú reťazovú linku. Tá sa robí v podstate, neviem, či to bude vidieť na kamere, takými 3 podložkami, ktoré sú vlastne k ložisku. Mne to teda vyšlo, že 0 a 3. To znamená, 3 sú na ľavej strane, 0 na pravej strane. Tým sa zachovalo, dá sa povedať, rozumné kríženie reťaze. Kazetu som tiež vymenil po tých 5000 km, takže vlastne s týmto novým, s novou kombináciou kazeta je od Sunrace, je mierne ľahšia ako je Microshift, ale v podstate to nebol dôvod, bola trošku lacnejšia, takže vzal som ju a stred je teda kompletne Provil, vrátanie ložiska zapuzdreného a sú tam teda kluky a šrobovateľný prevodník. Za mňa je to výborná investícia, teda tých 1100 korún približne
z AliExpressu, vrátane dopravy až do baráku. Jediné náradie, ktoré na to človek potrebuje, si môže človek, kúpiť, požičať. Ja myslím, že kúpiť. Vždycky sa to vyplatí. A stojí to asi 800 korún, je to taká sada, predávajú to napríklad v Lidli, predávajú to v mnohých cykloobchodoch asi o 400 viacej, v podstate ten materiál je rovnaký. Dokážete s tým stiahnuť v podstate kľuky, dokážete s tým stiahnuť kazetu zadnú, takže je to taká dobrá sada určite. Stojí to asi, myslím medzi 800 a 1200 korunami, takže nič tragického. Keď s tým pôjdete do servisu, tak vás zderú v podstate za pol hodinu práce. Nastavenie prehadzovačky v podstate prebehlo úplne bez problémov, nebol tam žiadny nejaký veľký zádrhel. Možno v prípade, že budete robiť takúto väčšiu rekonštrukciu, treba popremýšľať už aj nad výmenou kabeláže. Ja sa na to chystám budúci rok. V nejakom takom hurá systéme som si zakúpil aj novú omotávku, takže plánujem, že asi tie boudeny dám urobiť do servisu, plus možno nech mi to omotajú, ale možno si to omotám sám, takže v zásade táto už má nejaké svoje šrámy z takéhoto hádzania po zemi, človek nevždycky je opatrný, nevždycky to oprie správne. Posledným nejakým takým zlepšením v vodzovkách je tachometer, respektíve teraz tu hovorí už cyklokomputer, pretože je to Magen C406, ktorú sa mi podarilo kúpiť celkom výhodne od jedného borca. Má to svoje plusy, má to svoje mínusy. Myslím si, že pre taký ten bežný GPS cyklopočítač len s exportom napríklad do Stravy, pre tých, ktorí to sledujete, možno v Decathlone za tých 600-700 korún bude asi lepšia voľba. A tento umožňuje aj pripojenie radaru, hrudného pásu a tak ďalej, je to fajn. Čo fajn nie je tá navigácia, tá je otrasná a nedá sa napríklad s Garminom rozhodne zrovnať. Preto nosím osvedčenú klasiku, držiak na mobilný telefón, kde si pomáham mapami CZ. Za mňa ideálna kombinácia. Ten cyklopočítač vydrží fakt celý deň, takže pokojne 200 km s tým odnavigujete, respektíve odsledujete a export je potom buď do Stravy alebo do tej vlastnej aplikácie veľmi jednoduchý. S brzdami som v podstate nerobil nič, len takéto mierne doštelovanie. Mne pri tých mojich 65 kg fakt ako vyhovujú, tam nie je vôbec prečo sa sťažovať. Stačí to veľmi jemne raz za 500-700 km poštelovať, takže nič hrozného to nie je. No, to je všetko. Za mňa celkom úspešných 6000 km, možno pripomienka jedinej v podstate vady. To bolo pri 1000 km. Bola chyba na orechu, to Decathlon vymenil, takže aj spokojnosť s takouto reklamáciou, s tým servisom, riešením veľmi, veľmi v pohode, bez nejakých problémov. Takže či sa ten bicykel stále vyplatí za tých 20 000 korún, ja si myslím, že určite áno, pretože myslím si, že je to veľmi solidne a stále dobre vybavený bicykel za tie peniaze, takže možno s tým stredom, možno nie. Inak asi len tie plášte, ale to je vec individuálna každého, takže za mňa super. Budem sa tešiť na ďalšie kilometre, verím, že tých 10 000 kilometrov pokorím relatívne skoro. Je naplánovaný nejaký ten bikepacking znova, tentokrát po Českej republike. A verím, že bicykel bude jazdiť bez starosti a bez nehôd aj naďalej. Tak, díky moc a v prípade otázok som rád k dispozícii v komentároch.